Na to, aby ste sa mohli pozrieť na štart pretekov, o ktorých bude v nasledujúcich minútach reč, by ste si museli trocha privstať. Štart 7 hodín ráno. Aj tak by však väčšina z nás mala možnosť vidieť len štart a niekoľko úvodných metrov. Skialpinisti si totiž merajú sily v extrémnych terénoch, vo veľkých nadmorských výškach. Strmé stúpania a prudké zjazdy, fixné lana a reťaze, sneh, ľad a skaly, to je terén vhodný len pre nich a ešte tak pre kamzíkov. Tento rok sa na štvrtom ročníku skialpinistických pretekov v západných a vysokých Tatrách zišla konkurencia zo 6 štátov Európy. 29 dvojíc bojovalo poprvý raz v histórii pod našimi najvyššími končiarmi o body do Európskeho pohára. Prvá vysokotatranská etapa mala štart pri údolnej stanici Lanovky na Hrebienok a po 30 kilometroch s prevýšením 2100 metrov končila na bielej vode. Mimoriadne dôležitá je pri týchto pretekoch povinná výstroj jednotlivca i družstva. Nielen preto, že bez nej prakticky nie je možné preteky absolvovať, ale aj preto, že podľa pravidiel za každú chýbajúcu časť výstroja dvojici k cieli pripočítajú 10 trestných minút. Pred štartom je dôležitá kontrola funkčnosti lavínového signalizačného prístroja, aj keď v tomto prípade nebezpečenstvo lavín nebolo akútne. Po štarte prvej etapy sa skialpinisti vydali po zjazdovke na Hrebienok. Mnohým lyžiarom je toto prostredie dôverne známe, ale v Lekom hore a po zjazdovke dolu je to obvyklejšie. Aspoň pre väčšinu z nás. Ale tentoraz šliabme výnimočne po zjazdovke hore. Podľa slov skialpinistov to vraj potom stojí za to. V týchto výškach nad 2000 metrov sa rozhodovalo o víťazoch a porazených. Preteky sa tentoraz neišli tzv. Rally systémom, kde mali pretekári určené časové limity, ktorých museli byť na kontrolách a pripravené mali rýchlostné skúšky, jazdili obrovský slalom naviazaný vo dvojiciach na lane a ďalšie bodované vložky. Tentoraz sa pretekalo systémom štart-cieľ. Kto príde prvý k lanám, ten prvý lezie. Kto prvý príde k úzkému žľabu, ten môže prvý zlyžovať. Kto bude prvý v cieli a nezíska žiadne trestné minúty za chýbajúcu časť výstroja, ten zvíťazí. Jedným slovom dostihy, ako tento systém nazvali samotní pretekári. Skialpinisti prešli cez priečné sedlo z veľkej studenej doliny do malej studenej doliny, začali sa šplhať do baranieho sedla, aby sa dostali do zmrzlej doliny a okolo brnčalovej chaty už len stále dolu až do cieľa. Thank you.
finále boli dve dvojice. Naši reprezentanti Dušan Trizna a Miroslav Leitner a obhajcovia Európskeho pohára Francúzi Francis Bibolé a Terni Boché. Vedúci pretekári boli v cieli oveľa skôr než my na snežnom skútri, ktorý nám ochotne zapožičali manželia Gantnerovi, ktorí chatárčia na Brnčalovej chate, alebo ak chcete, na chate pri Zelenom plese. Naši reprezentanti mali v posledných metroch smolu. Pri zjazde im vypadol cepín, museli sa preň vrátiť a klesli až na tretie miesto. Prví prišli do cieľa Bibolé a Boché pred ďalším francúzskym párom Blanc Figiolini. Francúzi spolu s Talianmi patria v tomto športe k absolútnej svetovej špičke. No a výsledný čas víťazov neuveriteľné 3 hodiny 37 minút a 9 sekúnd. Naša dvojica Trizna Leitner strácala po prvom dni na vedúcu priečku 1 minútu a 9 sekúnd. 3 štvrte hodinu po víťazoch prišla prvá miešaná dvojica Jana a Stanislav Hečkovič Čiech a o 4 minúty za nimi čisto ženský pár sestry Trekurtové z Francúzska. Aj tie však boli v cieli skôr ako my, takže obrázky zo záveru etapy len symbolicky. Zaslúžený pohár čaj. Boli na kontrole? Keďže aj druhá západotatranská etapa mala štart o 7 hodine ráno, lyže si pretekári museli pripraviť ešte večer. Ťažko povedať, odkiaľ vedeli, aká bude ráno kvalita snehu, ale podľa priebehu pretekov trafili sa s voskovaním dobre. Miro Leitner si pripravoval lyže starostlivo. Strata na vedúcu dvojicu nebola veľká, všetko sa ešte dalo dotiahnuť. Toto je určite neobvyklý pohľad na žehliaceho muža, len aby mu to vydržalo. Druhá etapa bola o 2 km kratšia ako prvá. Merala v úvodzovkách len 28 km, ale za to mala o 200 metrov väčšie prevýšenie, 2300 metrov. Po štarte pri Zotavovni Spojár sa vydali pretekári hore Žiarskou dolinou pomaly postupne až k ďalším dvojtisícovým vrcholom. Ako sami povedali, na zahriatie je dobré. My sme ale znova radšej použili snežný skúter, aby sme ich ešte zastihli hore pri Žiarskej chate. Tento úsek, kde často padajú lavíny, bol tento raz úplne bezpečný. Pri Žiarskej chate sme ale skialpinistov znova radšej prenechali Pavlovi Barabášovi, ktorý nám so svojimi horolezeckými a skialpinistickými skúsenosťami znova pripravil zábery z vrcholov Tatier. Opustíme teda Žiarskú chatu a pozrieme sa, ako vyzerajú vrcholy Roháčov v zime. V lete za pekného počasia je to ideálna trasa na hrebeňovku, ale aj to len pre tých zdatnejších. No a znova stúpacie pásy nasadiť, dať dolu, použiť cepín, mačky a znova všetko zbaliť, rýchlo sa spustiť dolu žľabom alebo traverzovať k inému vrcholu. Niet času ako pri rally systéme obrazne povedané kochať sa krásnymi scenériami Tatier. Pri týchto skialpinistických dostihoch rozhoduje každý moment, treba sa len zahryznúť do tých kopcov a šliapať. V oboch etapách boli v určitých úsekoch predpísané aj stúpacie železá, teda mačky, inde zasa museli byť pripravené fixné laná. Za nepoužitie povinnej výstroje na určených úsekoch je diskvalifikácia, rovnako tak za neposkytnutie prvej pomoci, pri odstúpení jedného člena družstva, za výmenu povinného výstroja počas pretekov, za neprejdenie jedného člena družstva cieľom, za nenahlásenie sa na kontrole na trati, za úmyselné bránenie v predbiehaní, za cudzú pomoc tretej osoby, samozrejme s výnimkou prvej pomoci. Pravidlá sú prísne.
Tomuto paragliderovi možno aj niektorí z pretekárov trocha závidel tú rýchlu a hlavne pohodlnú cestu dolu. Sestry Trekurtové z Francúzska nemali vo svojej kategórii konkurenciu. Boli jediným ženským družstvom, ale ani v celkovom poradí nehrali druhé husle. Stále sa držali približne v polovici štartového poľa a za sebou nechávali mnohé mužské dvojice. Čelo pretekov však bolo v týchto chvíľach ďaleko vpredu. Tam o celkové prvenstvo od prvých metrov tvrdo bojovali naši reprezentanti Leitner s Triznom. Francúzi trénovaní v Alpách sa však nechceli zmieriť s porážkou a už vôbec nechceli stratiť náskok z prvého dňa a tým aj celkové víťazstvo. V oboch etapách sa o prvenstve prakticky rozhodovalo až v záverečných kilometroch pri dlhých, tiahlých zjazdoch dolu do doliny. Až tam sa naplno uplatnili kvalitné a dobre namazané lyže. Nakoniec to všetko dobre dopadlo podľa predstáv a tajných túžob našich skialpinistov. Leitner s Triznom sa do cieľa prirútili ako prví a po chvíli bolo jasné, že Francúzi neudržali náskok z prvého dňa. Naši chlapci sa tak pevnejšie usadili na čele celkového hodnotenia Európskeho pohára pred francúzskou dvojicou Blanc Figiolini, ktorí skončili v Tatrách na treťom mieste. Tu sú Francúzi, v Tatrách druhý, neudržali svoje prvenstvo. Koľko to váži? Koľko ste museli niesť na chrbáte asi zhruba? No tak približne tých 7 kg zhruba. Orientačne, no. Bez lyžinu, samozrejme. Bez lyži, takže dávate to pomaličky postupne do toho batohu, nech vieme, čo všetko musí skialpinista nieť za sebou. Tak už máme na ruksaku, dobre. No, takže začneme sedačkou, s karabínami, prusikom. Tak samozrejme, tu máme pásy, no trošku z lesu poskladané, no ale dá sa to aj inakšie. Trošku narýchlo. Samozrejme, liter vody za sebou. Každý liter? Každý liter, no ono, bez toho sa to prakticky nedá. Termofólia, šušťaky komplet, pohárka, táto bunda jedna.
Ďalej, to čo, čelovky, každý čelovku, každý musí mať... Lampa, áno. No, lampa, áno. A každý má tie mačky, no a... Stúpacie železa. Stúpacie železa alebo mačky. A... Jedno, áno, 20-metrové osmička. No a to je fakticky zhruba všetko, no. Je toho dosť. A lyže? Lyže, lyžiarky, palice, rúbca. Koľko zhruba vážia lyže? Ako ktoré? Troch kilo zja za ním, necelý. Ak, nejak. Určite technika napreduje a v tomto športe dopredu. Sú nejaké špičkové lyže, ktoré by ste radi mali na nohách? S nízkou váhou. No tak isto, teraz najnovšie prišli títo Francúzi s dynastárami. Neviem, 1100 gramov alebo koľko majú, ale stoja... Koľko to... Okolo 15 000 našich korún a to by sme... Myslím, že to je neperspektívne. A posledná otázka, kde sa rozhodlo o pravdepodobne vašom celkovom víťazstve? Kde? No prakticky už v prvom kopci. Podľa mňa. Tam sme si taký náskok spravili. Mrzela tá chyba zo včerajška, ten stratený cepín? No tak mrzela, no ale vrátilo sa to dneska. Tak dneska šlo lepšie. Dneska to bolo. Dneska sa nám proste šlo lepšie, aspoň mne. Poprvý raz boli etapy v takom skutočne vysokohorskom prostredí. Viem, že mali nižší profil po minulé roky. Dá sa zrovnať táto etapa včerajšia s takým európskym štandardom? No dá sa, je to slušné, no dá sa to porovnať. No. V zahraničí to trošku niekedy vo väčších výškach sa chodí, ale profilom je to približne rovnaké. O hrdinov ski alpinistických pretekov bol veľký záujem. Tu sú ešte raz najlepšie družstva mužov. Víťazky súťaže žien sestry Trekurtovej sú v celkovom poradí Európskeho pohára na 7. mieste a český mix Jana a Stanislav Hečkový sú celkovo 21.